Ešte sa chcem opýtať na pána Korčoka, lebo tu sa hovorilo o tom, že vy ste mu ponúkli miesto lídra na kandidátke, alebo teda minimálne to hovoril Martin Klus, ktorý už v SaS nie je, tak aby sme si to upresnili. Ako to bolo s pánom Korčokom? Vy ste mu to ponúkli, on vás odmietol? Ponúkol som mu miesto lídra kandidátky, miesto tieňového premiéra a opciu, miesto predsedu strany. Opciu znamená, že ak on sa rozhodne na to reflektovať, tak ja by som odstúpil a jeho by som podporil. Lebo u nás predsedu strany volia všetci členovia naraz na kongrese a v tajnom hlasovaní. Čiže ja to neviem zaručiť, ale viem urobiť tie dve veci, že odstúpiť, nekandidovať a podporiť jeho. Čiže tá ponuka bola naozaj maximálna a on sa rozhodol neprijať. To je všetko.